Čaute, teraz vám ukážem, robím videoklip o mojom vysoko silným notebooku, ktorý má Intel Core 7 a ďalšie veci vám porozprávam ďalej. Takže tu môžete pozrieť, toto je kamera, natáča vo Full HD, vo vysokom rozlíšení, však pustíme si ukážku. Tak, no, takže trochu sa pozrieme na to, vidíte, klávesnica, všetko. Zavrieme ho, rozrieme sa tu. Takže, toto je moja baterka, moment, a Bohyňu nechce ísť, počkajte. Ideš? Aj tak nechce ísť. Už išla. Takže toto je moja baterka. Vysoko, dlho drží 5,5 hodín, stále v kuse hrania, napríklad nejaký World of Tanks, 5 hodín v kuse vydrží baterka, takže nemusíte sa báť. 7,5 V. Tu by mal byť hard disk, no, toto je môj hard disk, toto. Hajný, vidíte koľko má, vidíte, čo streamujem. 1160 GB má, takže je veľmi dobrý, veľmi špičkový, veľmi drahý bol, neviem koľko stál, ale viem, že veľmi drahý bol, veľmi drahý, ale proste má, dobrý, tak zaostríme, 1160 GB má, takže to je veľmi fajný a veľa miesta má. Toto je môj hard disk, takže ho dáme na bok a ideme pozrieť na druhé veci. Rámky. Musíme čúbať šupku, takže moment. Šupku. Hejo. Šupku dzigeme tam. A toto tu je rámka. Ten počítač má, toto je 6 GB. Toto je 2 GB. Počkaj, moment. Bíže, aha, a už idete tam. 2 GB a no ryti, kde mám ešte tu mám vidieť rámka. Takže sa tu musí vaľať. Nie je pod kobercom. Však jasné, tu je. Toto je ďalšia rámka moja. To je 4 GB rámka. Vidíte, 4 GB, 4 GB, takže to má 6 GB RAM. Musí to mať 6 GB RAM, keď to má Intel Core 7. Teraz to trošku rozoberieme. Šrúbka. Šrúbka. Moment. Ryti tu. To nevádí, to trošku tam. Tak. Toto kolesnicu chytíme. Tu chytíme. A tuto odopňa. Tak, ryti. Tak, no. Takže toto je odpojené. Kolesnica. Takže, ideme ďalej. To je zakladá doska. Vidíte, všetko vidíte. Ventilátor, ja vám poviem, že zo spodku nemá diery. Ale chladí dobre. Je to Intel Core 7, má to ventilátor. Ten ventilátor tu ochladzuje tú vodu. To je návodné chladenie. Tu je rámka. Vysoko kvalitná. A DVD. Ale dobre. CD. CD-ROM, jak sa to volá? CD-ROM sa to volá. Je to DVD-ROM. CD-ROM, jedno. Takže ideme ďalej. Moja doska zakladaná. A tu môžete vidieť. Toto tu je chladenie, vodné. Tu nabíjam baterku. To musí byť tak. Takže tak. Teraz máme kablíky odpájame. Tak. Tak. Ešte jeden. Ešte tohleto. A ešte Bohyňo. No. A bád. Tak, ešte tohleto. Tak. Šúbeme jednu šupku. Do ryti. A to dáme ručne. Jednu šupku. A ostatné chýbajú. Toto musíte si kúpiť zvlášť, to je iba jedno zabáľa. Teraz si dáme dole. Do ryti. Moment, bašte, ten kábel som napojil.
to ten. Vidíte. Jak sa to púmne? Aha, tak tá. Ten kabel ide tam do toho. Takže toto je základná doska. Toto je. Vysoko výkonná základná doska. Toto tu je vodné chladenie. Vodným je to ten. Tak sa má procesor. Za chvíľu si ukážeme, jak to funguje s tým vodným chladením. Takže teraz to čubujeme. Ale vidíte, tu sú všade šúbky. Lebo toho som dokupoval. Som dal s plnou výbavou. No, s plnou výbavou, že boli všetky šúbky. To je jedna šúbka. Šúbky som odčuboval už. Máme dole, vidíte. Toto je na vodné chladenie, všetko, komplet. Tu ide, vnútri je tam taká tekutina, biela. Biela, a nedá, že som tam dolieval, neho som to zmrzal, alebo také. Bo chápete, zima, takže mi nezmrznú. Dám preč. A tu je ten vysoko kvalitný, tu je môj Inter Core i7 s vodným chladením. Je to špičkový, vodný chladenie to má, tu sa nič. To je Inter Core i7. Teraz si ukážeme, jak funguje vodné chladenie. Počkaj, takže Inter Core i7. Teraz vám ukážem, ako funguje vodné chladenie. To je vodné chladenie, to má, teraz vám ukážem, ako to chladí vodným chladením. Takže vložíme to tu a pustíme vodu. Tak. Tak. Je to schladené vodným chladením. Ukázali, ako funguje vodné chladenie. A toto je čip na Wi-Fi. Takže to ten čip odmontujeme. Ešte pozerali sa lepšie na ňo. Pustí sa. To je čip. Kde? Čipik. Tu na čo píše? No, vidí. A čo tam píše? Ale to, keď si chcete čítať, to teraz stopnite. Tak. To je čip na Wi-Fi-ku, aby išla. Moment. Tak. Teraz ju pekne krásne zapojíme. Naspäť. Kde je tá šupka? Tu si. Zadzígame tam šupku. Šupka, dám. Tak, dovolíti. No. Šubujeme to. Ide to. Tak. Dobre. Čip je zašubovaný. Inter Core i7 s chladením, vodným chladením. A tu je baterka. Toto je taká. Ale tam vo voníme. V kryťa. Špičková. Co tušíte? Má nič. Inter Core i7. Taký by chcel mať asi každý. Tu idú rámky. Dva. Jedna z tej strany a druhá z tej. A keď nebude pasovať, tak sa to napajkuje. Ale pasuje. Dobre. Takže musím na novú tekutinu. Napíšem. Nič. Toto tu chladí tekutinu. Toto, škaredu, našu, peknú. Dobre. Tu ide kabel do telky, do toho. Vytvára. Tu ide. Dobre. Tu sa zapája USBčko. To je 2. Tu sú šupky. Preto pak musím s tým hývať. Tu sa tiež zapája USBčko. Tu sa zapája USBčko. Toto sa zapája, keby som chcel dať napríklad na ten, jak sa volá, na plazmu, napojiť. A toto tu je na internet. A tu vyfúkuje vzduch. Tu. Ale problém, že v spodku nenastáva vzduch. Ale vyfúkuje. Takže tak je, vidíte, jak je to ten. Bez toho dosky. Ten na to nebudem to ani toto. A teraz ho poskladám a zapnem, aby ste videli, jak ide. Takže teraz už je zapnutý, vidíte, všetko ide.
Klávesnica, všetko komplet funguje. Ide, všetko to pomaly neinštalované. Takže on ide, všetko komplet. Takže čaute, lúčim sa s vami a podporte ma lajkom. Ďakujem za pozretie tohto videa na môj počítač. Dovidenia.